piatku 26. do nedele 28. augusta sa uskutočnil jubilejný 40. ročník štafetového behu Vďaky a Svornosti. Jeho trasa viedla z Devína do Bratislavy, odtiaľ do Nitry, Topolčian, Partizánskeho, Prievidze, na Jankov Vršok, do Žiaru nad Hronom, Zvolena a nakoniec do Banskej Bystrice. A umiestnením ďakovného venca. V záverečný deň teda bežci prechádzali aj cez naše mesto. Krátko pred poludním ich na hranici mesta smerom od Handlovej čakali žiarskí športovci, ktorí sa k ním pripojili. Spoločne bežali po ulici Jilemnického, Bernolákovej, Svitavskej až po ulici Štefana Mojzesa dobehli priamo pred mestský úrad. Práve tam boli bežci oficiálne prijatí. Nasledovalo položenie venca k pamätnej tabuli na námestí Matice Slovenskej. Neskôr sa v zasadačke mestského úradu športovci podpísali do pamätnej knihy mesta. Pripnutá im tiež bola stuha.